V najbližších dňoch sa pokúsim trošku povenovať nejakým mini návodom z oblasti pozemnej navigácie. No a čím iným začať ako recenziou kompasu, respektíve buzoli. Toto je Sunto A10, taký najzákladnejší model, najzákladnejší variant od Sunta. Sunto je známy, kvalitný výrobca aj navigačných pomôcok, samozrejme majú iné veci. Prečo základný model? Za prvé môže slúžiť ako slušný backup, za druhé, ak sa chcete naučiť s tým narábať, prípadne chcete niekoho iného naučiť, ako sa s tým zaobchádza, je nejaké extrémne množstvo tých ďalších funkcií absolútne zbytočné. No a čo obsahuje tento samotný kompas? V kvapaline umiestnenú, jednoduchú, ale veľkú strelku, veľký priestranný housing na strelku, to je tá červeno-čierna, veľká šípka, ktorou v podstate môžete otáčať na čo sa to otáča, k tomu sa dostanem v ďalšom videu. Hodnoty magnetické deklinácie, respektíve možnosť ich korigovania, máme to šťastie, že u nás sú tie hodnoty zanedbateľné, ale ak cestujete, tak je to určite podstatné. Pravítka, a mierky, takisto veľmi podstatné, zvlášť pre matematicky neznalých ľudí, nezdatných ako som ja tento bočný vzorček, pod ktorým mám teraz prst, jednoducho tak priblíži, ako tá mierka funguje, že naozaj blbec dokáže vyvodiť a prepočítať vzdialenosť z mapy do reálnej vzdialenosti. Buzolka je malá, jednoduchá, zo slušného plastu, jediné čo mi na nej chýba, možno nejaké zväčšovacie sklo z obvyklých dôvodov. Čo sa mi na nej páči, na konci, kde je upevnená šnúrka, je ten chvostík trošku taký nadvihnutý, to znamená, že nie je problém ani s tou umiestnenou šnúrkou tú buzolu zrovnať niekde na stole. Tá vodorovná poloha je celkom dosť podstatná záležitosť. Takže sú to A10.